keďže som vo Francúzsku, tak nemôže chýbať ochutnávka Macron. Máme tu od značky Landoure, veľmi najznámejšie v Paríži. 6 kusov, starý, neuveriteľných 19,50, čo je moc. Je moc, ale na niečo nové, kvalitné, na ochutnávku, keď už je človek v Paríži, tak treba. Tak poďme na to. Takto je to pekne zabalené. Takéto škatulke. A pozrite na to. Unboxing. Nádhera, že? No, poďme to rozpať. Že tu ich máme. Takto vyzerajú. Mám ich tu dlho, tak sú niektoré papučené. Napríklad táto hnedá. To vidieť, hej. Pri chute neviem, aké som dal. Takže... No, podľa chuti snáď budem vedieť. Tak poďme na to. Vanilka. Na jahodu. Toto je jahoda, to som si istý. Vynikajúce. Viac si nejdem ochutnať, lebo je večer. A najedený som, takže nejdem si preťažovať žalúdok. Ale tá kvalita... Ja si kúpujem makrony, mne to veľmi chutí. A keď si porovnám z obchodu, z Kauflandu, z Lidlu, z Billy a toto, veľký je to rozdiel, hej, toto je oveľa kvalitnejšie. Takže keď tu budete v Paríži, Landoure, všade majú. Vo Versailles, Múzeu Louvre, bulvároch, meste, proste všade, všade. A neváhajte. Na ochutnávku určite vám bude stačiť týchto 6. Majú tam drahšie, že 12 kusové, 36 kusové, ale tie sú samozrejme za vyššiu cenu, hej. Takže, tak toto boli ochutnávka Macron. Ahojte.